opatrenia vo verejných zariadeniach. Umieranie o samote je láskou k blížnemu. Ozajstná sloboda je možná iba v izolácii. Vlastné myslenie ohrozuje všeobecné blaho spoločnosti. Očkovanie je pre vaše dobro. Doživotné udržiavanie odstupu. Obetujte všetko hygiene. Držte si odstup od nebezpečenstva. Chránte nenarodených, vzdajte sa plodenia. Udávajte svojich susedov. Porušovatelia nariadení k stene. Ohrozovatelia do väzenia na samotku. Nosenie rúšok do konca života. Odporcov očkovaní zbaviť ľudských práv. Pridajte sa k normalite. Odporcov masiek odstrániť. To je solidarita. Zabráňte kontaminácii. Absolútna sloboda od zárodkov infekčných chorôb. Telesný kontakt spôsobuje utrpenie. Istotou je len osamelosť. Povinnosť nosiť rúška pre novorodincov. Dýchanie zabíja. V bezpečí ste len v izolácii. Buďte vždy poslušní. Očkovanie je láska k blížnemu. Dodržuj odstup navždy. Obetuj všetko hygiene. Ochraňuj svojich blízkych, nechaj ich o samote. Opustite svojich partnerov. Chránte nenarodených, vzdajte sa plodenia.